Čaute, ja som to som ja, Tinker. Vítam vás v mojom pokračovaní. Mám trošku teraz horší urobený bug, nemám to úplne tam hore, ako som to mal. Kvôli tomu, lebo bol reset serveru a vlastne ten môj kamoš, Miles Game, má svoj kanál, alebo Ghetto. To je jedno, ako mu poviete. Určite si pozrite jeho kanál, keď pozeráte toto video, tak si pozrite aj jeho kanál Miles Game. Proste mám to tu trošku ináč urobené, ale iba trochu, toto som si tu trochu pridal. Potom boli tu blesky, tak niečo mám aj zrušené, aj tento balkón mám zrušený kvôli tým bleskom. Tam potrebujem spolu, si jen to urobiť a nájsť sa. Ja sú hladný. Mám toho psa. Toho ste videli, toho mi zabili, tak som si dal druhého a toho druhého mi zabil zase blesk, čiže nechcete byť môjim psom, umriete, ale nie. Takto, dobre, takže už som nájdený. Vidíte, mám tu aj oheň, a to neviem, prečo tu mám takéto. Takto. Prečo to je hnedé? Čo by to niekde spadlo? Čo? No, vidíte. Tak. Je to teprve môj druhý diel. Určite budem rád. Neviem, čo mi to robí, ale budeme pokračovať, nebudeme sa iba týmto zaoberať, ideme sa postaviť. Musel som aj toto zmeniť, ukážem vám, kvôli tým bleskom, lebo by mi toto celé mi zoralo, tak som to zmenil na kamenné, toto musím ešte zbúrať potom. Proste prestavby som robil veľké, musím si nejaké to sklo aj nechať pre seba. A doly sú tu vymenené, všetko, úplne všetko tu je vymenené. Tam mal krásny barák, Good, nespomeniem si na jeho meno, to by ste, aj zle by som ho možno vyslovil, ale Good War sa volal, je to admin, tam mal svoje meno, teda svoj barák, ale kvôli tým bleskom mu celá strecha zhorala, tak si ho nechal odpáliť, to ste mali vidieť ten výbuch. A určite IPčku som vám dal už aj minulé. Neviem, či by som mal dávať aj teraz. Vôbec neviem. A lesne áno, tak vám tam dám. A príďte na tento server skvelý. Adminy sú tu úžasní, najlepšie na svete pomaly. Všetko radia, všetko pomáhajú. Keď niečo nemáte, klidne vám príčajú. Alebo vám aj dajú zadarmo veci. Je to sranda na tomto serveri, nie že by som chcel robiť reklamu alebo niečo také, ale je to proste dobré. Mal som také pripomienky v minulých videách, že ste ma dobre nepočuli. Je to môjim mikrofónom, aj ten hlas tam mám trochu zmenený, zafarbený, lebo nemám, neviem, ale začal mi nejak si blbnúť mikrofón. Ale to ani nestojí za reč a to ak sa niečo s tým urobilo, by som niekoho požiadal, ako môjho kamoša dobrého, napríklad Geta, ktorého pozdravujem zase, ako minulé diely. Takže tak. Ináč som drevorúbač, miner a ešte aj farmer, dostávam peniaze, mám 4000 eur. 3500 eur, lepšie povedané. Ideme držať úrodu. V záhrade nemiešam veci od zhora a veci odtiaľto, kvôli tomu, lebo len preto chcem si nejaký poriadok udržať a bolo by to veľmi ťažké. Pokáme sa to, že mi tu niečo nespadlo. Dúfam, že nie. Inak, keď to zrobil, dali mi postaviť taký plot múr, aby takých hráčov odhadzovalo mu to každý krát. Ja to mám iba kvôli peniazom a
vecičkám, čo robím. Aj dobre, aj obilie samotné, ako tu bez problémov. Tiež potrebujem. Tady doplním si. Toto video bude naozaj iba tak krátke, čo vám tu ukážem iba ako pracujem a podobne. Spadli mi veci dole, ako vidím. Túto farmu by som vám radil si urobiť, lebo je to strašne dobré už iba z toho hľadiska, že vlastne môžete spestovať sami veci. A škoda, že nemám tie tie kvicové semienka, ako som mal minulé. Som si tu urobil ešte jednu záhradu. Ste mali vidieť, keď boli lesky tu, som tu mal také rady stromov, keď som bol, lebo som aj drevorúbač a všetko mi to zrelo kvôli tým bleskom. Teraz som si taký inší barák postavil, zariadil. No je to proste to isté, ale nie je to úplne od začiatku, ako základy tu boli. A čo by som, hento hore som chcel urobiť, že? Co si urobíme, najprv plno alebo hento? No idem hento urobiť hore. Lajkujte, odberajte, ako som vás prosil v minulom videu. Prepáčte za ten odsek na tie dve časti, ale naozaj neviem, ako sa mi to stalo. Možno som mal moc dlhé video, to sa stáva niekedy, keď máte dlhé video, tak to sa mi presekne. Možno, že mi sa to tak stalo zrovna, tak to som to nechcel. Stojím si takto raček. Tady dáme ešte jednu. By som mal výhľad aj na Guvera. Ale naozaj Majo, tak Heto má svoj kanál tiež, ktorý sa volá Majo's Game. Choďte aj nám sa pozrieť, síce zatiaľ má prvý diel, ale už pracuje na druhom, nemá teraz tak moc času ako ja, viete, ja sem iba prídem a robím si čo chcem, on musí sa starať o ten server a podobne, že naozaj môžem vám odporúčiť jeho barák. Ideme na ňu, ešte tam nemá resku hotovú, ale creeper. Ops. To som nechcel. To ja mu postavím. Taký. Ale keby som vedel ešte ako to mal, že? Majo, zle si to pozeráš, neviem, to isté, ale áno, tak to ja nie, ten blbý creeper. Som rád, že bol pri tebe a nie pri mne, mojom baráčku. Umelá plocha. Jaj, tu koľko? Ja mám čas, tak to výborne. Ja mu to nejak postaviť, ja mu napíšem, že škody zaplatím. Ej. Tento si ufam vár stavia nový baráčik, ale šok tu nie. Meč. Nikto vás sem nevolal. Tam to tebe. Vyšte proste. Ja tu nemám ani meč. Kto je rýchlejší teda? No poďte. Ale ináč. Poďte, už vás čakám. Tam musím mať ten meč. Ideme dobudiť teraz macher. Čo sa to boja vlastne? To došlo. No poďte sem. No poď. Poď, nezabijte. Ahoj. Chlapec, kam to ideš? On mne nevie. Ej, ty si sa ma dotkol, zombíčku. Tady si moje veci, zaber si ich. Ďakujem.
Lebo natáčam prepad zombie, vieš, ináč by som ťa nechal. Ak toto tu nejak si postavíme. To čo, nejak si málo toho je. Fúha. Miles ma ufám zabije, ako to vidím. Dúfam. Toto mal či nemá? Ja neviem. To má byť, tak, provizorne no. Ja som aj na sobie tak hetovi, ešte mám zaužívané Miles. Ja sa hetovi ospravedlním, ale naozaj to taký on to uvidí. A čo by som ešte takého urobil, neviem, za chvíľku už budem musieť končiť. Lebo skúšal mi iba provizorne toto video zatiaľ. Ešte by som sa mal ísť kúknúť do Warpdeska. Tak, dáme, že Warps, Admin House, Admin Team, Dolly, blablabla, Tesco. Warpdesko. Takto, výborne. Som chcel teleportovať. Ja to už mám kúpené niečo z toho. Vždy ja nechcem. Ja viem, že to je blbé. Vždy ja nechcem, ale nechcem. Modrú mám, ale nie je tu taká modráka. A túto potrebujem vlastne, áno. Takže iba vám ukážem, ako kúpim si vlnu, 64, tak teda 100 €, docela dobrá kúpa. A týmto sa s vama lúčim na spavne, vidíte, s ďalším mojim pokračovaním diela sa s vama lúčim a pri ďalšom ma zase pozerajte prosím a odbery, lajky a hlavne si kúknite Geta neboli Miles Game, ktorý má tiež vlastný kanál a pozerajte. Takže čau.